Randenie je ako kúpa auta. Naprvu vieš, či chceš radšej Mercedes alebo Smarta, či to má byť sedan, hatchback alebo dodávka, manuál alebo automatická prevodovka. Vieš, čo chceš a aj čo si môžeš dovoliť. No úplne si nevieš predstaviť to všetko sklbiť do vedna. Podmienka číslo 1. Malo by byť spoľahlivé. Nie, že ma nechá na diaľnici, lebo zrazu má problém motorický. Nie, že si zmyslí v dákej bohom zabudnutej obci, že už nejde ďalej, lebo má z toho blbý pocit. Druhá podmienka je čo najnižšia spotreba. Nechceš robiť len na to, aby si sa odviezla. Podmienka tretia je, že odvezie veci širokého spektra. Vezme ma do SND, pozbiera zo zeme, prespí v kempínskom i stane a nech sa čokoľvek udeje, prispôsobí tomu svoje chovanie. Posledná podmienka. Vysporiadaní predošlí majitelia. Chceš sa z neho predsa tešiť. Nedelenie majetku riešiť, nedaj Bože exekúcie, výzvy od polície a iné zbytočné obštrukcie. Nevadia ti prípadné škrabance, nutné drobné opravy, palubnej dosky vrzgance a nevyberáš ani podľa farby. Keď to máš jasné, ide sa na to. Misia, bude mať nové auto. Swipuješ, teda scrolluješ na Autobazári aj na Bazoši aj Autobazári.sk. Ty vole, už nad tým trávim 3 hodinu dneska. Ponuka je síce pestrá, no keď sa ozveš na inzerát, odpíšu tak 2 z 10. Aj to jedno z toho je podvod. No ale toto vyzerá dobre a inzerát je konečne napísaný podrobne. Trochu staršie, no nevadí. Mohlo by to znamenať, že máš šit vysporiadaný. Vo výbave má niekoľko bezpečnostných systémov. Automaticky ťa zabrzdí pred prekážkou. Niečo, čo varuje pred čelnou zrážkou, nenechá ťa tapať v mori mentálnych spláškov a nezosype sa pri prvom strete s dopravnou značkou. Vyzerá dosť na úrovni. Také BMW medzi haraburdami. Spotreba je veľmi dobré, veľa vecí máme podobne, rozmerovo je síce menšie, no to gentlemanskejšie. Nevysporiadaní predošli majitelia. No, aspoň by som ho obhľadla a možno sa aj previezla. Ja ho ale pri jazde buchnem, lebo som švihnutá. Následky sú nemilé. Dvere u terapeuta zatváram znútra. Nevadí. Prestávam hľadať na online bazári. Treba ísť niekam, kde sa to hemží autami. Vyrážam do Ačok, teda naprieč nitrianskými krčmami. Štatisticky je totiž nemožné, že by tam nebolo niečo vhodné pre mňa. It's numbers game. Nie je ryba v mori jedna. Passat, Oktávka, Bavo, ďalšia Škodovka a tiež tá Cupra bronzovej, čo sa mi tak páčila. Zasvietia mi oči, zatemní rozum, srdce mi búši, ale prestaň, dosť už. Aj keď nie som si istá, či sa mi páčia všetky detaily prevedenia. Mám podozrenie, že auto bolo ubúrané niekým od bedna. Nie je v boh v jakej kondícii, i keď má najazdené toľko, čo sviatočný vodič na Felícii, za deň spotrebuje palivo rovné týždennej offroad expedícii a predošli majitelia. Keby ma našli, obávam sa vypuknutia vzbury rovnajúcej sa novodobej inkvizícii. Síce nič nebúcha, ani neklepe. No z tejto kúpy by som ostala v životnom debete. Oddelujem kúpu vhodnejšieho auta. Viem. Tak sa na tomto excese len zasmiejem, aj keď cez slzy. Dobre si totiž uvedomujem, že ja som vlastne ako ten môj Passat. 2-krát búraný pojazdný vrak, čo pokope drží len tak na predaj. No ak si špekulant, tak poznevolej. Ďakujem.